Blízko. A stojí. Dobre. Modrá. A tlačidlo svieti, áno? No, modrá. Zelená. Teraz ukáže farby tých, čo sú kocky. V akom to je zelená a modrá. A teraz? A to kedy stihol načítať? Ono vlastne to robí tak, že ono si načíta, že aké sú farby a tým pádom, že vidí modrú, tak ich A prebráti. je to. Žltý, neviem, čo treba tieniť, ale tieň. Takže žltá, červená. Červená, žltá. Je červená, žltá kocky zase. A teraz ide červená, žltá, a teraz to povie červená, žltá. Teraz ide semka. Opäť to netrafí. Ja som debil, a čo zveril. Žltá? Dobre, Červená. OK. Teraz prečíta kocky. Prvá je červená, druhá je žltá. Bodov. A koniec. yes. Kocky sú správne. 30 bodov. Ďakujem. Asi mám mysel tú červenú. A je to dosť presne vymerané. Je to dobré.